Nielen vodiči, ale iste aj návštevníci Slovenského národného múzea zaregistrovali, že prístupová cesta má už niekoľko týždňov dôstojnú podobu. V rámci plánovaných oprav pre rok 2018 totiž Martinská radnica pristúpila aj k rekonštrukcii značne poškodenej a zubom času nahlodanej cesty na ulici Šoltésovej a rovnako cesty po Podslovenské národné múzeum. Celkovo bolo opravených 5000 m štvorcových a cena projektu bola zhruba 100 000 eur. Oprava bola realizovaná už pred niekoľkými týždňami, tak aby mohla byť do konca roka sfinalizovaná. Rekonštrukciu cesty, ktorú mnohí poznajú aj ako cestu po Podhoričku, realizovala firma, ktorá vzišla z verejného obstarávania.